Dobrý deň prajem všetkým. Pokiaľ sa pýtate, ako vám a vašim klientom môže pomôcť reklama v obsahovej sieti Engerio, potom toto video sa vám určite zíde. Engerio, v minulosti známe aj pod menom Strossl, sú odporúčacie okná, ktoré sa zobrazujú návštevníkom top slovenských médií vo chvíli, keď sú v čítacej nálade pripravení objavovať práve tie vaše produkty. Reklama sa zobrazuje medzi redakčným obsahom prirodzene a nevtieravo. Používateľom nič nenútime, nič na nich nevyskakuje, sami sa rozhodnú, že si chcú kliknúť. A vďaka tomu získavate na vašu stránku kvalitnú návštevnosť. V portfóliu máme viac ako 100 prémiových magazínov s rôznym zameraním, ako spravodajstvo, ženské magazíny, šport, zdravie, biznis a ďalšie. Vďaka tomu má Engerio na Slovensku zásah až na 74% používateľov slovenského internetu, teda približne 2,7 milióna unikátnych ľudí. Tematická rôznorodosť webov vám umožňuje osloviť všetky cieľové skupiny od tínežerov až po staršie ročníky. Engerio ponúka bezpečné prostredie pre všetky značky a ich inzerciu. Klienti sa nemusia obávať spájania ich mena s konšpiračnými webmi či pochybnými reklamami od nevypátrateľných firiem, sľubujúcich nereálne výsledky. Spolupracujeme len s dôveryhodnými médiami a inzerentami. Pri preklikovom formáte je novinkou nový textový prvok v rámci reklamnej kreatívy. Tento priestor môžete využiť na komunikáciu dodatočných informácií alebo ako call to action prvok, teda výzvu k akcii. Napríklad, zaregistrujte sa, vyhrajte, vypočítajte si. Toto označenie umožňuje ešte lepšie zacieliť na relevantných používateľov. Karusel formát umožňuje zobrazenie 2 až 6 reklamných kreatív, medzi ktorými sa vie používateľ presúvať. Je ideálny, ak máte viac blogov či článkov, ktoré by ste chceli distribuovať. Pre každú kreatívu totiž môžete mať inú cieľovú stránku. Alebo môžete zaujať čitateľa vyrozprávaním príbehu cez na seba nadväzujúce vizuály. Efektívne tak viete podporiť len jeden typ obsahu. Videoformát slúži na distribúciu vašich videí. Tie sa po zobrazení reklamného okna začnú prehrávať automaticky, bez zvuku, ktorý si každý používateľ môže zapnúť. Aj pri tomto formáte sa platí len za prekliky. Engerio je platforma vhodná pre online reklamu spoločnosti akejkoľvek veľkosti. Sme tu pre všetkých, ktorí si chcú budovať svoju značku a získavať nových zákazníkov. Našimi rukami prešlo tisíce kampaní z rôznych segmentov, od menších e-shopov až po veľké automobilky alebo banky. Za spokojnosťou našich klientov stojí tým kampaňového oddelenia, ktoré sa postará aj o tú vašu kampaň. A to nielen o jej rýchle nasadenie do jedného pracovného dňa, ale aj o jej optimalizáciu, o návrhy na zlepšenia. To všetko vám zabezpečíme pri 99% garancii, že vaša kampaň odbehne na čas. Pre vás spoľahlivé a zároveň bezstarostné riešenie. Priebeh vašej kampane a výkonnosť jej kreatív si viete sledovať v prehľadných štatistikách. Dáta si môžete filtrovať po dňoch až na úroveň jednotlivých reklám. Je možné aj prepojenie reportov cez API, aby ste si vaše štatistiky vedeli sledovať vo vašom systéme na jednom mieste. Za posledné roky sme dodali tisíce kampaní pre stovky klientov. Všetky naše skúsenosti a vedomosti z Engerio siete vám odovzdávame aj prostredníctvom našich článkov a prípadových štúdií. Chceme, aby ste vďaka nim mali lepšie kampane a dosiahli lepšie výsledky. Ak vo vašej firme zároveň obsah vytvárate, potom určite pravidelne narážate na rozličné prekážky a výzvy. Preto našim klientom ponúkame ako benefit aj vstup do tvorcovskej komunity Ukunu. Nájdete tu videokurzy, články a stovky podobne naladených ľudí, ktorí tu majú priestor o tom všetkom diskutovať. Engerio sa postará o distribúciu, no vďaka Ukunu vám vieme pomôcť aj so samotnou tvorbou. Nás obsahový marketing aj natívna reklama veľmi bavia. Preto ak by ste mali záujem o radu či konzultáciu, ako naplniť ciele a posunúť svoj biznis dopredu, tak sa nám určite ozvite. Ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa na spoluprácu.